Ale bo to tutaj nie wróciłam. No, potem możemy jeść. Teraz tam nikt. Aj. Hej, tu je signál, neostaneme tu chvíľu. Čo bolo divné? Tady počula také... Ja som niečo počula, ale... Kašlenie, ale hlasné. Ako Jason? To bol... Niekto tu je. Ale sem si sadnú, nie? To čo je na ceste? A? Že to stále takto, no a kačte to. Divné, sem si sadnime. Hej. Ja, jeho. Zasvieť na ňu, chce sa natočiť. Ja, jehoj. Čo si počula? Niekto prebehol po tej trave, ktorá nie. To bolo divné. Sadnime si sa, možno budeme dať čo počuť a môžeme ich, no. Thank you.